H2O. Stačí přidat vodu. Na na na. Hej, pojď sem! Pojď sem! Co se pobalíš? No pojď sem! Co je? Mě vzal. Co to je? Prepocha? Mami! Co je? Jak fajda, že jsou prázdniny? Co to trepeš? Však to je jedno, ne? Že jsou prázdniny, Však jsme to. pri mori. No? Mám pravdu, ne? Ne, nemáš. My nie sme pri mori, my sme pri oceáne. Sa spamätaj, lebo že ja už nemôžem takto. Co to za... No, volá mi mama. Dobre. No, počkaj, ja odpísať máme. Lebo chce, má vraj pre mňa. Máš pravdu. Dobre. Nie, to otec. To otec mi volal. Musím Dobre. ísť. Potom sa stretneme, lebo oco mi volá. Hej, dobre. A je. Aj mne. No, dobre. Čau. Ahoj! Čau, Luis. Čo je? O, poď sa ko mňa. Poď sa. Nechaj ma, ty Víc sa uchyl. Ti mi cucanko. No dobre, palce, to. Ahoj, ocko. No takže ja som prišiel s jaspicou. A potom ju len vygrgám. Takže... Je koň. Preboha. Preboha. No 10. To čo do Riti, mi to nejde naštartovať. Ahoj, jaci. Čo chceš? Vlastne ty nie si môj otec, ty si môj brat. Áno, kočka. Áno, takže to pridus. Díky. Dobre? Dobre. Čau, zlato. Ahojci. Tada. Co to je? Môj bar, teda svoj. Ja neviem. Hej. No počkaj. To je bývalý stripterský bar? To bol juice bar, ty piča. Čo som nepovedal? Nič. Preboha. To vyzerá hrozne. Ja viem, sám som to tu robil. Preboha. Fuj. To je pokrcaný bar? Nie, to sú bubny. Preboha.
To bude hrať živý koncert. Nie. Iba raz za mesiac. Pozri, máš tu aj džusikovú lampu. To je lavová lampa, ty házel. A Nehovor mi hajzel a poď za mnou. Kde je Harzal? Tu, pozri, pičaba. Poďte večer do toho baru, ja ťa budem hrošiť. Tu máte, chlapci. A tu máš, poď večer do baru. Príď. Tu ju padá. To bude sranda. Rýchlo, zaber si to, bo si to ešte rozmyslím. Čo ty, už som ti dal, tak choď her. Čo? Neviem, otci, prestaň ma strašiť. Teba zlo. Piča jedna. Pozri, Mako. Rybičky. Ahoj. Čo hľadáš v tej hľadničke? Meso. Čo hľadáš? No, ja hľadám meso pre môj pizza bar. Jaže pizza bar? Tak ty mušľa. Či to nie mušľa? To ma sa zbori ti otravuje. Ahoj, mamka! Ahoj, synaček. Tak prídeš dnes do pizza baru? Nie, idem do pizza baru. No, tak škoda. Tak škoda. No tak dobra, čau. Čau. Da, boss. Ty házel! To ja a ocko. Kde si, oci? Poď no, oci, lebo potrebujem sa s tebou porozprávať. Poď no, oci. Ja nie som otec, mamka. Pozri, mám nové zrkadlo. Aha, ty ho nevidíš, ja ti volám. No nič. Mám aj nový rúž. Preboha, čo to hovoríš, synáček? Jej, to čo za marhuľu za mnou? Ja už nechápem, vlastne ma svrbia furt, ja neviem, čo mám robiť. Asi máš vši. Čo to? No. Ahojci! Čau, mamka. To čo, do guty? Luis, už si sa zase schoval za plášťom. A rozbil si mi moje nové zrkadlo. Šťanky. Boha. Ja som taká škaredá. Piča bar. Luis, to čo malo znamenať? Ja neviem. Tak si sa schoval zase za plášťom. Oci, prestaň. Mamka, už ti zase svrbia vlasy. Ale je to tu krásne. Ja viem. To ja už dávno chce. No vidíš, Luis ma zase prekvapil a rozbil mi nové zrkadlo. Čo? Preboha, to nové. Áno. A ty sa nesmej, bo ti dám popískou. A ty neukazuj, mamka. Poď, oci. Ideme sa hrať. Ideme, Luis. Jaj, more, piťa bar. Krásne. Mamia! Preboha. Oci, čo to je? Mamia! To čo je tu za piču zase prišla? Čo to je, oci? Ja neviem. Mamma mia! Preboha.
Je to tak pekné. Mamia! Výborně. Mamia! Ideš. Thank you. Ty háza. Preď ko mňa a hoď paličkami. A odíď. Čo robíš? Čo sa to stalo? Kam ideš, pičak? Ticho. Kdy?